Vítajte na mojom kanáli. Vyšla taká novinka na Fortnite, nový mod, Battle Stage, bojujete proti ostatným, v hudbe bojujete proti ostatným, kto má lepší. Pustíme si takú ukážku. Bohužiaľ je bez zvuku, lebo z dôvodu autorských práv zvuk tam nemôžem dať, tak aspoň si pozrite ukážku. Keď sa vám páčila táto ukážka, dajte odber. Spodol si znajme aspoň 500 odberateľov. Čaute. Tie rany, čo tam ukazujete, keď je také biele, jak lat, tak to je, ktorým druhému nepriateľu dáte horšie a on horšie zle, horšie vidí na svoje tóny. Tým pádom mu znižujete postupové miesto.